vyrážame na takýto biely trail na Brezine, takzvané divotraily. Dôchodcovské divotraily. Momentálne máme aj taký trošku protivietor. Prehodiť, Štefán. To si musíš popredu dávať. Čo, Marián, pohodové, že? Je to také aj, musíš si popredu prehodiť, aby si mal, vieš, tu. No. Ja som zabudol zapadil elektriku, vieš? Aha, tak dobre. A keď to zajasní, tak to nefunguje. Jasné, to musíš mať zaplet, to je ináč. A tuto v tých kopcoch nešetrí, lebo ťa to nevytáhne. No dobre, takže takto nejako pomaličky si tu jazdíme. Po dôchodcovsky. Oj, no tu je nejaký ako skok, tak preto sú tu také upozornenia. Môžeš skočiť, jak chceš. Takto nejako. A hore a ešte ďalší. Tak pri tejto rýchlosti sa skákať asi nedá. No ale aj tak budeme radi, že to takto dá. 73 sa len tak nevidí. Upozorňuje ťa na výšľap, tak si musíš prehodiť, jo? Tie tabuľky treba čítať trocha. No, už nám ide Štefán za nami. Všetko. Tam, kde je biela šípka, pôjdeme, jo? Po bielej. To si ešte nešiel, Marián, čo? Dobre, tak ja vás hen tam chytnem, jo? To znamená, tu ukazuje biela a ideme po nej, jo? Au. Trochu som to prehnal. Ale. Máme trošku takú klopenku. Menšiu, väčšiu a teraz takú lepšiu. Dobre, paráda. Máme zo pár skokov.
Ova. Ďalší. Dobre, tu ich počkám teda.